Máte chuť na chlebíček? Ale nebude to len tak nejaký. Tento vás totiž vystrelí do 7. neba. Tak si pište. Vajíčka uvarte na tvrdo. Slaninu položte na pečiaci papier pomazaný teriyaki omáčkou, plátky pomažte i z vrchu a opečte z obidvoch stran. Behom pečenia môžete slaninku ešte premazávať omáčkou. Ideme na krém. Avokádo nakrajajte na kusy. Do mixéru dajte vajcia, avokádo, mielkožervé spodebrat, soľ, korenie, citronovú šťavu a rozmixujte. Nakoniec pripravte poširované vajíčko. Plating please. Opečený chleba, avokádový krém, teriyaki slaninka, poširované vajíčko a na ozdobu kúsky syrových čipsov, nakladaná reťkovka s cibuľkou a bylinky. Service please! Tak to je luxus a tie chute? Úplne dokonale. Lahodný krém s chrumkavou sladkastou slaninkou a tekutý žltok, ktorý všetko perfektne prepojí. Celý recept nájdete na stránkach milko.cz. Tak mazajte pre avokáda. Čau!